Rasizmus a intolerancia, to je problém, na ktorý dnes poukázali športovci rôznych národností v bratislavskej Rači. O prejavoch diskriminácie vedia svoje aj futbalisti na Slovensku, ktorí tvrdia, situácia sa nemení, stretávame sa s tým pravidelne. Športovci čiernej pleti, nič výnimočné ani v našich futbalových súťažiach. Jedným z nich je aj rodák z Nigérie Siradi Sani, ktorý tvrdí, že za rasistickými prejavmi na štadiónoch sú skupinky chuligánov. Tu prídu len nadávať na štadión a robí bordel. O tom, že futbal u nás prináša aj nevraživosť medzi hráčmi, svedčí incident spred mesiaca. Vtedy v najvyššej futbalovej súťaži údajne slovne útočili na mladého Guinejčania hráči Spartaka Trnava. Tak som bol dosť prekvapený a to ešte ma utvrdzilo v tom, že treba pokračovať, čo o tom robíme. Takže to znamená, že máme ešte dlhú cestu. Podľa odborníkov podobným situáciám sa dá predchádzať, no potrebovali by sme modernejšie futbalové štadióny, na ktorých by bola taká technika, ktorá dokáže čítať hráčom z úst každé slovo. Jeden zo spôsobov, ktorý by mohli pomôcť, ale samozrejme nie jediný. Tam tých ciest, ako napraviť tento stav je niekoľko a každý si musí, myslím si, začať od seba. Je to na tých kluboch, aby si spravili poriadok medzi fanúšikmi a tých neslušných, aby nepúšťali na štadióny a vytvorili tam podmienky a program taký, aby prilákali slušných ľudí. O tom, že v jednom tíme môžu byť Slováci, Afričania, Maďari či Židia, sme sa presvedčili na vlastnej koži. Niektorí si dokonca prihrávali aj na góly. Že tí ľudia medzi sebou nemajú žiadne problémy, žiadne spory. Ani to nikto nepociťuje. V bratislavskej lige v malom futbale hrajú Rómovia a nikto si to ani nevšimol. V bratislavskej Rači sa dnes za loptou naháňalo takmer 100 súťažiacich a ako nám všetci zainteresovaní potvrdili, nebolo dôležité vyhrať, ale zúčastniť sa a v prípade rasizmu a intolerancie hneď dvakrát. Tomáš Bukovský, Rozhlas a Televízia Slovenska.